Dobrý deň prajem, volám sa Darina Papáčová a som produktový špecialista spoločnosti Whirlpool. Ľudstvo od nepamäti si pripravuje jedla na ohni. Spočiatku to bolo otvorené ohnisko, potom sa oheň preniesol do domácnosti, kde sa vytvárali kozuby, pece, neskôr to boli kachľové pece a začiatkom minulého storočia prišli do našich domácností aj elektrické sporáky. Najskôr to boli voľne stojace rúry, ktoré sa kombinovali s varnou doskou, postavené v samostatnom stojane a neskôr prešli do spoločných sporákov. Tieto sporáky poznáme veľmi dlho, pretože sme ich mali v našich domácnostiach. Zhruba 30 rokov dozadu sa opäť vrátili do domácnosti stávané rúry, ktoré sú zabudované do nábytku a dnes si o nich trošku porozprávame. Zákazník pri výbere rúry sa veľmi často orientuje dizajnom celej kuchyne, ktorú si vyberá a má možnosť výberu elektronického, ktorý má centrálny gombík pre ovládanie funkcií. Zároveň na displejoch sú zobrazené funkcie a teploty pre pečenie. Alebo si môže vybrať jednoduchší model s ovládaním pomocou dvoch gombíkov, funkcia a teplota. A uprostred je displej, ktorý opäť zobrazuje dĺžku pečenia a nastavenú teplotu. Tento centrálny displej môže byť nahradený samostatným gombíkom, ktorý je časovač. Najvyššie modely rúr majú dotykové ovládanie a sú to rúry, môžu mať dotykové ovládanie, ako má konkrétne táto rúra. Na nej je špecifické aj to, že má schovanú rukoveď a má pružné zatváranie dverí, čiže pri zatváraní rúry nám dvere nebuchajú. Štandardné modely rúr majú takéto robustné madlo pre jednoduché otváranie dverí a zákazník má možnosť výberu okrem štandardnej nerezovej, ktorú máme už vo všetkých predajniach, aj farbu bielu, čiernu alebo takúto novú šampaň. Zákazníka pri výbere rúry určite zaujímajú jej parametre. Znamená, že rúra musí mať určitý výkon a danú teplotu pre pečenie. Najjednoduchšie modely rúr majú spodné a horné ohrievacie teleso. Tieto rúry sú teraz štandardne vybavené zadným ventilátorom a hovoríme im tiež, že sú teplozdušné rúry. Ventilátor má za úlohu rozháňať horúci vzduch vo vnútri rúry, aby bola teplota vo vnútri rovnaká. Top modely rúr majú okrem zadného ventilátora ešte aj zadné ohrievacie teleso. Takáto rúra dokáže pripraviť jedlo na 2 až 3 úrovniach naraz. Znamená, že nám to šetrí čas a zároveň aj energiu. Zákazníkom ponúkame aj unikátny model rúry, ktorá má okrem štandardných ohrievacích telies aj takéto unikátne indukčné ohrievacie teleso. Táto zapekacia misa je súčasťou výrobku a tento panel nám zabezpečuje ohrev pri pečení v tejto zapekacej mise. Keď panel vyberieme vonku, rúra je štandardná a slúži na pečenie ako klasická teplozdušná rúra. Pomocou tohto indukčného panelu dokážeme pripraviť jedlo oveľa rýchlejšie a je pripravované akoby na panvici. Rúra je zvyčajne vybavená pohyblivými kolejničkami pre bezpečný posun plechu alebo roštom, na ktorý ukladáme vlastné zapekacie misy. Zákazníkov pri pečení zaujíma aj čistenie rúry. Preto je veľmi dôležité zamerať sa na typ skla, aké používame na rúrach. Toto sklo je celoplošné a dvierka sa veľmi ľahko čistia. Rúry sú vybavené aj samočistiacím systémom. Znamená, že rúra má buď katalytické panely, ako máme v tomto prípade, alebo máme čistenie rúry pomocou horúcej pary. Znamená, že na spodok tejto rúry umiestníme špongiu, na ktorú nalejeme vodu a zapneme program samočistenie. Tento program samočistenia trvá iba 30 minút a je veľmi ekologický a ekonomický. Výhodou tejto rúry je, že má špeciálny smalt, ktorý je mikroporézny a nenapúšťa sa pripáleninami, ktoré vznikajú pri pečení jedla. Špeciálnym modelom je pyrolytická rúra, ktorá má vnútro vybavené smaltom odolným vysokým teplotám. Táto rúra sa pri pyrolytickom čistení zohrieva až na 500 stupňov Celzia. Proces trvá 3 hodiny, máme zároveň ale aj veľmi krátky program, hodinový. Treba si ale uvedomiť, že vysoká teplota rúru mierne cítiť, hoci je vybavená katalizátorom pre elimináciu zápachov, ktoré vznikajú pri vypaľovaní. Dôležitý parameter pri výbere rúry je energetická trieda. Takže aj rúry sú vybavené energetickými štítkami, ktoré nájdeme vo vnútri. Tento energetický štítok uvádza tak ako aj pri iných spotrebičoch spotrebu a zaradenie do energetickej triedy. V
spotrebu pri statickej funkcii a ak je rúra teplovzdušná so zadným ohrevom a ventilátorom, tak aj spotrebu pri tejto funkcii. Dôležitý údaj pre zákazníka je aj vnútorný objem rúry a je to hlavne pre tých zákazníkov, ktorí chcú vypekať veľké kusy mäsa, ako je napríklad morka, alebo využiť možnosť pečenia na 2 alebo 3 úrovniach naraz.